Vítám vás u nového videa. Dnes keď sú s vami Mikael.sk a Tinka 1, 2, 3, 4, 5. Čaute. Dneska, ako môžete sa pozrieť hore na moje pohárky, budeme mať 10 000 pohárikov, čo už je dosť. Neviem, či som nenatačal, že som mal 9 000, ale to nevadí. Keď sa pozrieme do klubu, tak máme iba 50 000 a to je kvôli tomu, že sme v klubu CZSK, lebo nás nejaký blbý ikonik nás vyhodil z toho klubu našeho. Takže bol by som rád, keď ste na tom klube, aby ste sa odpojili a prišli sem. Vlastne volá sa TDM Team ten klub, takže tam sa nepripájajte a pripojte sa prosím do klub CZSK a môžeme sa vrhnúť do toho, dám duo a chceš niečo povedať divákom? Týmko? No. OK, môžeme začať. Potrebujeme minimálne druhé miesto, takže budem trošku viacej kempiť. Hej, ja som taký malý kemper, ktorý kempí, no. Potrebujeme druhé miesto. Ak budeme mať druhé miesto, tak to bude na presne 10 000 pohárikov. Takže ak bude druhé miesto, tak vlastne pôjdeme, vlastne sa vymneme. Chcel som neskôr natáčať solo, ale proste tradične to väčšinou natáčam s Týmkom. Takže poď sa niekde zakempiť. Ďakujem. Aby ma nevieš, že prepáčte za tie lagy, len teraz mi to viacej laguje, lebo som není u seba. Vlastne v izbe som trošku inde. Som doma, ale nie v svojej izbe. Takže trošku sa bojím preto, lebo už tu dostávam dosť veľké hity a mám málo, ale dostávame inakšie hity a sme úplne na druhej strane a vidím, že asi ťa niekto zabíja. Týmko. Som úplne niekde inde ako ty. Ja som na druhej strane. Ja som na tej druhej strane. Vlastne prajem vám veselé sviatky, zajtra, vlastne teraz to natáčam, malo by to vysť, zajtra sú Vianoce, aj zajtra vyjde video, aj dneska dve dokonca, challenge a toto. A teba zabila Jessie, tak toto je zlé, toto je zatiaľ zlé, sú tu furt 5 tímov a je to veľmi zlé. Moc zlé. Tak toto je veľmi... To bude aspoň tak 3 tímy. No, už tu je štvrtý tým. Tretí. Už iba jeden. Prosím, zomkej ten jeden tým. Yes! Teraz sa poď zabiť, naschvál. Dúfam, či to bude presne, malo by to byť presne. Takže plus 7 pohárikov. Yes. Malo by to byť presne, ak sa nemýlim. A búm. Presne 10 000 pohárikov. Mám to tam. Som taký šťastný. Nemyslel som si nikdy, že budem mať 10 000. Pred chvíľou, asi včera, prekonal bratko 21 000 a ja som dneska prekonal 10 000. Toto je oslavné video, mám presne 10 000, môžeš sa pozrieť Týmko do klubu na mňa. 10 000 presne. Áno, až presne 10 000. A mám presne jeden megabox, takže poďme to odrátať aj ty, Týmko, rátaj. Takže 3. Rátaj, Týmko. 3, 2, 1, otvárame. Padne mi tam 5, to viem. 6! Padla mi tam 6. No, bo to je, ja viem, že to je gadžeta určite. Tak na koho? Teraz. Gadžeta na Poka. Yes. Tak tu si pôjdeme dneska vyskúšať. Toto je celkom dobrý megabox, pretože môj
prvých 10 tisíc a ešte aj gadžeta na Poka. Mám na neho quest a je to, že vlastne dám okolo seba takú hilovačku a hilujeme to po 400. Pozri, vidíš gadžeta na toto? Potom dúfam, či si pozrieš toto video, Týmko, a ja si ho určite pozriem. A už mám 72 boxov, už som cez 50, takže už iba 20 týlov. Mi chýba to, skúsim našetriť najrychlejšie, ako sa to dá. Ja viem, že veľa ľudí už má 73, ako Jakub Destro a tak ďalej. A ja som sa trošku spozdil, takže to nevadí. Môžeme dať ready. A fakt si chcem vyskúšať tú gadžetu, som fakt šťastný, 10 tisíc pohárikov, to je také veľké číslo, hej. Aj keď sa to nezdá, tak pre mňa to je veľké číslo, hej. 10 tisíc, to Týmko ani nesníval, že niekedy budem mať. Toľko som ani nikdy nemal, a vlastne vymazujem a sťahujem bravo. No to je pravda, kvôli tomu, že proste sa mu to niekedy lagne a... sa mu omiel. On prosím, nikdy nevymažem bravo, lebo mám Byrona. Áno, ja mu padol minule mu padol Byron, sa mi zda včera, alebo pred včerom, alebo hilnem ťa. Som skoro mŕtvý. Dobre, ja som mŕtvý, nechoď ku ním, lebo ťa zabijú. Hlavne ten Colt. Ak pôjdem do minusu, prosím, Týmko, neprehraj. Prečo si išiel rovno, veď vidíš, že ma... Ty prehra, že? Tak poď tam. Nie, nekempíš, čo kempíš? Veď utekaj. OK, vlastne sme si vyskúšali tú gadžetu, môžeme si ešte raz vyskúšať. Hej, ja viem, že toto určite nevyhráme, hej, toto je taká naprd mapa. Viem, že veľa ľudí ju má ráda, ale proste toto je tak naprd mapa, ju neznášam normálne. Je lovová superabilita. Ja idem zo stredu radšej na príč. Už by som bol mŕtvý, ale som mŕtvý. Ty si chcel povedať, už by si bol mŕtvý, ale som mŕtvý. No ja sa tu zakempím trošku, hej, toto je taká kempovacia časť, lebo ja slabý pokoj ešte s 0 powercubami. To nedopadne moc dobre. Čo by to bylo, keby som tej 10 tisíc, keby ti padol nejaký brawler? Tak to by som bol tak šťastný. A keby ti tam padol surč? Tak ty kokos, to by bol najlepší 10 tisíc v živote normálne. OK, zabil som tu niekoho. Hľadám ťa! Dobre, tretie miesto, to mi dalo plus 1, to nevadí vôbec. A mám 10 tisíc a jeden pohárik, som fakt rád. Ty si rád, vlastne nevrával som vám, dal som Medrarianov 21. rank, iba sa tak, nechcem sa môcť vypalovať, ale dal som ho na 21. rank. Takže tak, vlastne, môžete sa tešiť, už onedlho bude opening, že tak o týždeň asi. Zajtra vyjde video, lebo vyjde tajný skin na... Broka, nebudem vám nič spoilerovať, ja viem všetko. A už by sme to asi ukončili. Keď to má... Dáme ešte jedno kolo, ale mám vybitý mobil na druhý vybitý mobil. Takže, ak mi to dovolíte, tak sa presuniem. No už som tu naspäť. A... už ideme. Daj si Edgara. Skúsime si dať Edgara a ja si skúsim dať si Poka. Aký mám na neho quest? Musím trikrát vyhrať, tak to skúsim potom po videu. Ja si dám... Hej, ja som mám tam rady. Za chvíľu skončím video, lebo ak ti to Týmko zloží, tak prepač, ale tak čo... OK, ste som nové piny, na to som neurobil žiadne video, že sú nové piny, ale tak možno v nejakom videu si to preberieme. Hej, ešte aj v shope sú nové piny nejaké tie, a tak. Okay, máme jeden power cube, čo je ako málo, ale veľa. Málo aj veľa. Málo.
Tak ani jedno. Akurat. Dobra, ja som mŕtvý. Za tebou vyšla taká... OK, máme plus na 3. Počkaj, no, zober to, ide po tebe. Zober to. Pekne si to dokazil. Ty kokos, a prečo si to nebral hneď? Nechápem. Viete čo dneska? Nesem nič vravieť, ale dneska Týmko je mu šíbe normálne, Lebo ja mu vravím, že ber to, teraz ste to videli a on tam stojí. Chápete? Alebo dneska sme hrali spolu duo, vravím mu chod doľava a on ide doprava ku ním a zabijú ho. Alebo dávaj pozor, zabijú ťa z krysa. Alebo choď kempiť. A on išiel do kríku asi na 3 sekundy a potom vyčiel a všetci sa tam hral. I som šťastný aspoň, že tá Penny, či taká, že tá mi padla, hej, ja som si myslel, že úplne, že nič tam nepadne, maximálne taká gadžetka. A stalo sa to fakt. Hej, bol by som oveľa viacej... Ty by si ešte nemal Penny, aby ti tam padla Penny. Tak by som bol šťastný. Ale ja už mám Penny. A vlastne, čo som nevravel, pamätáte si môj starý účet? A kto hej, tak proste dajte like na video. Aj keď si ho nepamätáte, tak dajte like na video. Mal som starý účet vlastne a na ňom mi padla včera Jackie. Som hrala, padla mi proste Jackie na... Čo som bol mega moc rád. Yes. OK, my máme 5, čo už je dosť. Nechoď ku nej. Už je strieľať cez steny. Bum, bum. Ty kokos, mňa zabila. Tato. A už to bude asi koniec. Hej, toto je posledné kolo. Už to má cez 12 minút, čo už je dosť. A vlastne s kým, keď sa pýtate, s kým som našetril tých 20, či 10 tisíc pohárikov, bolo to vlastne, najviac mi asi pomohol Bratko 10, pomohol mi veľmi, veľmi moc aj Patik Portal, aj ním sa ďakujem, aj ďakujem túto Týmkovi, lebo aj on mi mega moc pomohol. Dobre, on... Už by sme to vyhrali, keby som ju zabil. No sa to, ak si mi šmíka. Ne. Yes! Prvé miesto, som fakt šťastný, že to prvé miesto a to by bolo koniec videa Veselé sviatky. Ešte dneska vyjde jedno video, preto tak nahlím a zatiaľ čaute.